1, 2, 3, 4. Tejto možnosti vyčistenia stoličiek alebo sedačiek sme sa dozvedeli, myslím, že na internete, niekde na sociálnych sieťach. Po zhliadnutí reklamy som sa rozhodol napísať možno príbeh o nás, kto sme, čo sme, a táto služba, o ktorej som sa dozvedel, videl som, že by nám mohla v tejto situácii naozaj skutočne pomôcť. Som veľmi rád, že sedačka, ktorá napríklad už mala 15 rokov, čiže už má niečo za sebou, že ju týmto spôsobom vieme takto zachrániť a že ju nemusíme vyhadzovať a kupovať novú. Ja osobne patrím do generácie, ktorá radšej veci opravuje a zachraňuje, ako keby som mal niečo použité, možno vyhodiť a kúpiť nové.